No poď. No však ale les. Ale môžeš aj bezo mňa. No poď hore. No tak hore. To je niečo, čiže... Ale nepovieme aj tento, aj ten. Žabku. Tak. Aj druhú ruku si daj tam. Tam vedľa. No tam vedľa, kde máš jednu ruku, tak aj druhú si tam daj. Zo žabky daj preč ruku. No poď dole. Ešte. Chyť prasiatko. Nemôže teraz, ale môže za chvíľu. Dobre? Ale ja som to dal dobre, ale pozri, toto sú vodovále. Nie. Nie. Teraz si strede dal žiadne. Čo tam vymýšľaš? Čo, koniec? Vidíš dole? Za chvíľu treba odfočiť. Však už som ti odfotila, však ti natáčam. Tak zlez dole pomaličky. Prasiatko chyť. Nie, musíš chytiť prasiatko. No chyť, tak. Nie, tak, zhora. Normálne ho chyť zhora. Za rypáčik ho chyť. Chyť prasiatko za rypáčik. Tak?